A tu prichádzam ku prvým skalám. Cestička sa stratila, takže idem v podstate kolom hore. Čo ma štve, že je zamračené. Dúfal som, že bude trochu slnko svietiť, aby pekne vynikli tie farby jesene. Ale vyzerá, že dnes asi nie. Som pod druhými skalami. Neďalekú národnú prírodnú rezerváciu, v blízkosti ktorej teraz postupujem, postihol na začiatku júla 2022 požiar. Pre extrémne strmý terén, ktorého sklon tu dosahuje až 60%, tu nebolo možné nasadiť hasiacu automobilovú techniku. Preto bol na hasenie požiaru okrem hasičov a modulu pozemného hasenia použitý aj vrtuľník. Aj takto u nás žiaľ vyzerajú niektoré turistické chodníky a nie je ich v takomto stave málo. Som v Kisaku, vyliezol som tu nakoniec jediný. Robil som spojenie s OM8 Jota. Aktivita z Košíc. Oto Maria 3 2 Božena Y. Tu je OM8 Jota. Prepad za výpadok. Report pre teba je 5-9. 5-9. Moje meno je Sevi. Láskujem Svetopluk. Božena, Emil, Ivan, Emil, Božena, Ivan, vysielam z Heringeša, môj lokátor je
Karol Neruda, 08 Peter Rudolf. Všeobecná výzva, tu je Oto Maria 8 Jota. Tu je Oto Maria 8 Jota. Ešte raz, tu je Oto Maria 8 Jota. Príjem. Zjavne došlo ku výmene operátora. Teraz je tam asi nejaká slečna podľa hlasu. Ahoj, OM, ostal sa to bol Tomáš. Tu je Oto Maria 8 Jota. Report pre teba je P9. A zdravím ťa z Ringeša. Moje meno je Berča. Václav, Emil, Rudolf, Cyril, Adam. OM 8 ST. Tu je OM 8 Jota. Príjem. Sano, ďakujeme za spojenie. Náš lokátor je kanál 08 PR. Ahoj. Tak ich idem pozrieť na koniec. Ešte raz na značku Oscar Mike 8. Oscar Mike 8 Japan Oscar Tango Alpha. Over. Over. Myslím, že ešte raz dajme. Dnes sme priamo na tej frekvencii, tá je obsadená, hej, ktorá je pre scoutov. Na 90 je tá frekvencia, že ale tam sú, nemôžeme sa do toho teraz tlačiť. Tak pokiaľ niekto na nás nenabehne, tak skús, volajme túto ešte raz. CQ, CQ, here is Oscar Mike 8 Japan, Oscar Tango Alpha. Oscar Mike 8? Oscar Mike 8 Japan, Oscar Tango Alpha, over. CQ, CQ, here is Oscar Mike 8 Japan, Oscar Tango Alpha, CQ. Yota, here is Oscar Mike 8 Japan, Oscar Tango Alpha, over. Papa Alpha 1 Alpha Papa. Papa Alpha 1 Alpha Papa. Here is Oscar Mike 8 Japan Oscar Tango Alpha. Hello Uno. Hello Uno. I hear you 59. I hear you 59. Nice signal. Nice signal. My name is John. Over. Yes, okay, John. Nice to meet you. And you are very good as well, John. So tell me a little bit about your, I think it's generally on the air. Tell me a little bit about your situation and what you're doing today. This is Papa Alpha 1 Alpha Papa, over. Papa Alpha 1 Alpha Papa, here is Oscar Mike 8 Japan, Oscar Tango Alpha. All cap it okay, Ono? All cap it okay, Ono. There is about, we started off with 9 scouts here. We're on top of a kind of hill in Slovakia, Košice. Nice to meet you. Over. Antena na VHF. Máš? Ľúčim sa OM 8 Jota. Peknú sobotu aj tebe. Peknú sobotu aj tebe 7-3. Na frekvencii zostáva OM 8 Jota. Na frekvencii zostáva OM 8 Jota. Výzva, tu je OM 8 Jota. OM 8 Jota. Príjem. Cielam z Heringeša. Už pôjdem, to je s tebou.
8, Jota, tu je OM8, Božena Urbán, priečne sa pozdravujem. Počúvam ťa Peťkov, moje meno je Rado, Rudolf Adam David Otto, Rudolf Adam David Otto a vysielam z Košín. Hláskujem Karol, Otto, Svetopluk, Ivan, Cyril, Emil. Moje stanovište sú Košice, lokátor Karol Neruda 08, Otto Rudolf. Karol Neruda 08, Otto Rudolf. Mikrofón späť na teba, Šimon. Tu je Otto Mária 8, Božena Urbana. Jamboree on the Air, alebo Jota, je najväčšia skautská udalosť na svete. Koná sa každoročne tretí celý víkend v októbri. Počas Jota udalosti sa používajú amatérske rádiostanice za technickej podpory a dohľadu rádiomatérov, čím je umožnené skautom, teda aj tým, ktorí nevlastnia rádiomatérske povolenie, vysielať a uskutočňovať spojenia na rádiomatérskych frekvenciách. Táto udalosť nevyžaduje dlhé cestovanie, stačí zájsť do najbližšieho radioklubu alebo sa skontaktovať s miestnymi radiomatérmi. Zúčastniť sa môžu skauti a skautky akéhokoľvek veku. Komunikácia je zvyčajne hlasová, ale je možné použiť aj iné formy komunikácie, ktorými radiomatéri disponujú, napríklad digitálnu hlasovú prevádzku, posielanie textov či obrázkov, komunikáciu cez satelity alebo pozemné retranslačné stanice. Obsah komunikácie v základe zahŕňa informácie ako volací znak stanice, meno operátora, miesto, odkiaľ stanica vysiela. Stanice si vymieňajú tzv. Reporty, to znamená akési číselné hodnotenie toho, ako kvalitne sa navzájom počujú. Komunikácia môže byť obohatená aj o informácie, ako je hodnosť skauta, vek alebo aj záľuby. Keďže rádiové vlny nepoznajú hranice, skauti takto môžu komunikovať s inými skautami alebo s rádiomatérmi, ktorí sa nachádzajú v rovnakom meste, v inej časti krajiny alebo dokonca kdekoľvek vo svete. Jota udalosti sa zúčastňujú skauti z viac ako 160 krajín sveta. Aj vďaka tejto akcii sa u niektorých z nich stane rádiomaterstvo ich novou záľubou. Učí sa OM8 Jota.